Čaute, motorajďáci, pozdravujem vás zo Španielska. Aktuálne som sa presunul do mesta Granada a máme za sebou parádny testovací deň s touto Yamahou Tenere 700 World Raid. Mali sme perfektnú testovačku, keď sme začali v meste Lorca a včera sme prešli takmer 350 km a to v pomere určite pol na pol offroad a cesta. Takže perfektný testovací event na motorku, ako je táto, vďaka čomu sme si mohli ju vyskúšať. Ako si môžete všimnúť, motorka je hodne zaprášená. Celý deň proste to bola jazda, nekonečná, po tých šotolinách v prachu a motorky dostali hodne zabrať. Poďme ale na to, čo tu máme vedľa seba. Yamaha to trafila s Tenérkou vynikajúco, napriek tomu, že my sme sami roky hovorili, že proste tu chýba dobrá, aj cenovo dostupná, lacná, jednoduchá motorka typu Adventure s menšou kubatúrou, ľahkou ovládateľnosťou, tak výrobci na to tak nejako kašľali a v roku 2019 Yamaha prišla z Tenere 700 a trafila do čierneho, myslím si. Hneď sa vynikajúco predávala a otvorila kvázi nový taký subsegment v tom Adventure segmente. No a je logické, že pridáva ďalšie modely, tú rally edíciu a teraz vlastne aj túto World Raid verziu. Keď som to videl prvýkrát, že o čom to je, keď ju predstavili minulý rok, niekedy na jeseň, tak som zbadal, ok, Yamaha proste pripravila nový Adventure verziu, nejaké R-ko, alebo tak, ako to robia iní výrobcovia, proste väčšie nádrž, vyššie zdvihy, pár serepetičiek k tomu a voilà, máme novšiu inú motorku, ktorú môžeme predať za viac peňazí. Až jazdenie na nej mi ukázalo, že to nie je celkom tak a že toto tu je celkom nová a hodne aj iná motorka oproti tomu základu. Tak sa na to poďme pozrieť zbližšia. Ešte predtým ale musím povedať takú zaujímavosť, ktorá sa udiala na jeseň minulého roku a to, že Yamaha oznámila najprv, vlastne to bolo v marci tohto roku, Yamaha najprv oznámila, že končí s Dakarom. Veľmi som sa čudoval pri tom všetkom, ako investuje vlastne do Tenérky a do celého toho marketingu. No mesiac na to prišla správa, že Yamaha sa rozhodla ísť na Africa Eco Race a to s motorkou, ktorá je postavená na báze Tenérky. Takže niečo perfektné. Vlastne Tenere sa týmto spôsobom vracia späť do Afriky, kde patrí a navyše tam bude sa jazdiť s motorkou, akú si vlastne môžeme kúpiť. Samozrejme, že ten rally špeciál, ten sme mimochodom včera mohli vidieť a do prestrihu vám dám fotografie a pár záberov motorky Alessandra Boturiho. Okrem neho ešte Paul Tares, známy Španiel, ktorý neskutočné veci vyvádza v sedle Tenérky. Má krásne videá na YouTube napríklad a je to triálový jazdec a fakt akože brutálne veci jazdí s Tenérkou. Tak títo dvaja jazdci pôjdu jazdiť Eco Race na motorke, ktorá vychádza z toho. No a cez toto premostenie sa dostávame k Tenérke a k jej veľkej nádrži. Dalo by sa proste len zväčšiť nádrž a bolo by to veľmi jednoduché, ako to spravia mnohí výrobcovia. V Yamahe si to poňali inak a urobili to takým rally štýlom. Nádrže sú vlastne dve a sú umiestnené po bokoch motorky. Sú hodne vpredu a sú hodne stiahnuté dole. Sú dve ako na rally strojoch, preto máme dve tankovacie hrdla. Tie nádrže sú síce prepojené, respektíve prepoja sa pri zapnutí kľúčika a keď sa rozbehne čerpadlo a tak ďalej, ale preto sú dva otvory, že pokiaľ chcete natankovať plnú, tak je nutné vlastne naplniť jednu aj druhú. Ak by ste naplnili len jednu, tak potom sa hladina paliva dorovná síce v nádržiach, ale nemáte to doplná. Takže čistý rally style, veľké nádrže. K tomu to samozrejme pritom nemohlo ostať a veľmi dôležitá vec to je podvozok. Máme tu podvozok Kajaba, tak ako pri základnej Tenere, ale je to úplne iná vidlica, iný tlmič a iné je aj zadné prepakovanie. Je to plne nastaviteľná Kajaba a zdvihy išli o 2 cm hore, ako vpredu aj vzadu.
Takže vpredu sme teraz na 230 a vzadu na 220 mm. Musím povedať, že ten podvozok je asi to najlepšie, čo World Raid ponúka. Ďalej je tu chránič spodku motora, ktorý je trojdielný a robustnejší. Trošku tu na mi hneď do očí udrelo, že tu je nádobka z expanzná nádobka chladiacej kvapaliny. Nie je možno, je možno dobre umiestnená, že je takto dole, čo sa týka centralizácie hmotnosti a tak, ale pravdepodobne tu bude priestor pre nejaký aftermarketový protektor. Predný blatník ináč, taký pekný detail, je výškovo nastaviteľný a v ponuke je aj konverzný kit s horným blatníkom. Treba však povedať, že stále ostávajú hadice riešené tuto ponad blatník, čiže aj ten horný blatník, keď si ho dáte, je to viac menej taká imidžová vec, pretože táto zadná časť blatníku spodného vám aj tak zostáva. Čo je inak celkom fajn, čo sa týka ochrany toho zvyšku motorky. Takže spomínal som aj zadný tlmič, prepracované je teda aj prekpákovanie a aj ten tlmič je iný. Ďalšia dôležitá vec, ktorú na World Raid nájdeme, je tlmič riadenia Öhlins. Je perfektne zakomponovaný, namontovaný tu na uchytený v dvoch miestach. Myslím si, že je to veľmi robustne a dobre správne. Je to ale klasický piestový tlmič, není to vyslovene rally tlmič typu Scott alebo tiež Öhlins, taký ako nájdem na rally motorkách, ale myslím si, že je fajn, že to niečo také je. Jazdec si to v pohode za jazdy upraví. No a ďalšie také vylepšenie ešte z toho rally pohľadu sú široké stupačky. Majú aj gumy, ktoré sa dajú ľahko odobrať, ale inak sú takéto rally širokánske stupačky. My sme jazdili celý čas bez tých gum, samozrejme, pretože sme jazdili v teréne, ale povedali nám takú zaujímavosť, že celku dobre to vymysleli. Tie gumy, ktoré tam sú, sú len o maličko vyššie, ako trčia tie zuby a pokiaľ jazdec sedí a má položené nohy, tak ich má vlastne na tých gumách, čo mu pomáha a filtruje nejako trochu tie vibrácie motora. Ale keď sa postaví do stupaček, tak tie gumy sa zatlačia natoľko, že sa vie bez problémov, čiže mám ich oprieť do tých zubov. Takže zasa ďalší super detail, na ktorý mysleli. Keď sme ešte pri detailoch, spomeniem, tu nás sú schované, tu je urobený taký robustný krycí rám s takýmto plastom, takže ako keby zabudované padacie rámy. Veľmi pekný detail, je to vlastne na obidvoch stranách. No a ešte posledná vec, ktorú World Raid dostáva oproti základnému modelu, je nová TFT farebná prístrojovka, takže keď som spomínal, že TNK to perfektne trafila, že proste prišla aj s dobrou cenou a jednoduchou výbavou a tak ďalej, tak už pri World Raid sa ľudia dočkali aj tej farebnej prístrojovky. Pre mňa v podstate nedôležitá záležitosť, lebo ja rád na motorkách jazdím a nie sa hrajem s nejakou prístrojovkou. Tá prístrojovka má aj Bluetooth konektivitu, aj s tou aplikáciou nejaké to zdieľanie trás, samozrejme zobrazovanie hovorov a tieto všetky vecičky, ktoré zvyknú mať a poznáme z iných modelov Yamahy. Toľko teda predstavenie, čo všetko tá motorka prináša. Ešte musím povedať, že samozrejme narastla hmotnosť a to o 15 kg, čo vôbec nie je zlé. Tá nádrž má 23 litrov, sú určite teda obidve nádrže, oproti 16 základného modelu, takže aj tam je samozrejme ten nárast hmotnosti. A potom v tých všetkých doplnkoch, ktoré tu máme. Je treba povedať, že tú nádrž, keby ste chceli, nedá sa to, tá motorka je komplet prepracovaná, sú presunuté, inde je palivová pumpa, inde je tá nádržka expanzná a tak ďalej. Takže nie je to také jednoduché, že by ste tieto nádrže dokázali dokúpiť a nahodiť na tú klasickú Tenere 700. Hmotnosť teda 220, plne natankovaná motorka a zvyšné parametre ostávajú rovnaké ako Tenere, takže máme tu motorku, ktorá jazdí na 21-18 palcových kolesách, tie zdvihy som spomínal. Teraz poďme k tomu, ako sa jazdí. Trošku dvihlo sa samozrejme aj sedlo, má 890 mm, takže je tam nejaký centimetr, dva rozdiel oproti základnej verzii. Pre mňa bezproblémovo môžem prípadne aj predviesť. Je to tak, že mám tých 182 cm a už som, povedzme, že na špičkách, keď si na túto motorku sadnem. Ideálne pre enduro adventure bezproblémové pre mňa. Samozrejme pre nejakých nižších jazdcov alebo menej skúsených jazdcov to môže byť trošičku problém a možno tá základná tenérka im bude viac vyhovovať. Veľmi som sa obával tej nádrže, lebo aj keď pri tej motorke stojíte, tak jednoducho je to mohutné, je to široké. Musím povedať, že absolútne, ale absolútne o tej nádrži neviem. Tak dobre to spravili, vlastne tenérka v tejto časti, aj tu na, v časti, kde sú kolena, je rovnako úzká ako základný model. Myslel som si, mne takú nádrž netreba, ja by som išiel do základnej tenérky a teraz to vlastne beriem späť.
pretože fakt to sedlo môžete si všimnúť, že je vytiahnuté až potiaľto a je to typická endurovacká lavica, na ktorej sa vynikajúco vie jazdec pohybovať dopredu zadu a funguje to perfektne, čiže na tie nádrže majú veľkú pochvalu, urobili to vynikajúco a absolútne by som neváhal a vybral by som si asi túto verziu, aj keď tých 23 litrov bežne nepotrebujem, povedal by som, ale bolo to vynikajúce. Na druhej strane včera sme odjazdili celý deň na jedno vlastne natankovanie nejakých 350 km a vrátane teda offroadu, kde sme dali motorkám zabrať. Takže toto je hneď prvý dojem po nasadnutí, že tie nádrže zmiznú. Na druhej strane je trochu lepšia ochrana, trochu sú širšie aj tieto panely a vyššie je aj to plexi. Tuto dali šrúby oproti, pretože ľudia spomínali, že keď umývajú motorku, že by niekedy chceli umyť práve tieto panely aj zozadu. Takže zasa ďalšie také drobné vylepšenie, dá sa to veľmi ľahko demontovať, tieto bočné panely. Vyrazili sme najprv teda na cestu. Na ceste je tenérka vynikajúca šťuka. Ten motor má 73 koní, 68 Nm, nie je to žiaden trháč asfaltu. Nemáme tu žiadnu elektroniku, čo je super vec. Vlastne jediná elektronika je ABS-ko, ktoré je vypínateľné a po novom je vypínateľné aj kompletne, nielen zadok, ale obidve kolesa. Čiže je to parádna, obratná, svižná motorka, či mesto, či sme sa dostali do nejakých zákrut, sme si vynikajúco jazdu mohli užiť. V sérii tu Yamaha dáva Pirelli Scorpion Rally STR, čo sú pneumatiky, ktoré sú hodne, hodne dobre na ceste, možno aj viac ako v tom teréne, majú obrovské štople, v mokrom teréne to nie je boh vie čo, v suchom teréne fungujú OK, ale na ceste sú úplne bez kompromisu, preto sa dávajú aj na oveľa, oveľa výkonnejšie cestovné endura a s týmito gumami tá tenérka na ceste je neskutočná. Samozrejme, motor treba točiť, treba ho držať v otáčkach, jazdec si užíva tú jazdu a vďaka tomu vynikajúco sa dá tá motorka viesť po ceste a tu by som nemal veľmi čo povedať. Brzdy, podvozok, všetko funguje fajn. Čo sa týka toho podvozku tu, ten sme mali iba v sériovom nastavení, nejako nebol čas sa s ním hrať, ale musím povedať, že aj na tej ceste je ten podvozok. To je také to hlavné vylepšenie podľa mňa od základnej tenérky, kde na podvozok viacerí ľudia, nechcem povedať, že nadávali, alebo neboli s ním úplne spokojní. Takže aj na tej ceste je cítiť, že ten podvozok je jednoducho lepší. Absolútne, má síce trochu vyššie zdvihy, ale absolútne to nie je žiadny problém. Tenérka sa vynikajúco preklápa. A mali sme typicky, ako v Španielsku, množstvo rýchlych zákrutových úsekov a veľmi sme si to užili. To, čo ma ale oveľa viacej zaujímalo, bol offroad a ten bol na pláne v podobe rýchlych šotolinových cestičiek. Miestami boli nejaké endurácké trošku úseky, nejaký brod potoka, nejaký trošku výjazd a tak, ale poväčšinou teda kamenisté a neskutočne prasné úseky, plus sem tam sme išli do nejakých riečišť vyschnutých a tam to bolo o takom jemnom piesku, jemnom štrku, kde tá motorka fajne plávala a v takomto vlastne teréne sme jazdili celý deň. Netreba povedať, že v strašnom prachu. V takom prachu si človek proste musí naozaj veriť tomu, čo tá motorka dokáže a tomu podvozku, aby si dovolil takú jazdu. Naše jazdné rýchlosti bežne okolo 100 km za hodinu aj v týchto podmienkach a častokrát som bol nalepený len pár metrov za jazdcom, ktorý je predo mnou a v tej vedľajšej stope, aby mi vlastne neprášil a aby som mohol vidieť do diaľky, čo ma čaká. Toľko teda tie podmienky a tu musím povedať, že vynikajúco spravená ergonomia celej motorky, spomínal som už tú úzkú nádrž, čiže vynikajúca sloboda pohybu, perfektný postoj v stupačkách pre jazdca a vynikajúca ovladateľnosť. Bavili sme sa o tom, že pravdepodobne aj tá zmena rozdelenia hmotnosti na celej tej motorke, že viacej tej hmotnosti prostredníctvom paliva je presunutého dopredu, jej dáva oveľa lepšiu takú stabilitu, možno aj oproti základnej tenérke. Úplne by som to vedel povedať, len keby som mal tú príležitosť presadnúť z jednej na druhú, pretože tenérku som testoval, keď prišla, ale musím povedať, že v tomto smere to fungovalo perfektne. Vynikajúco je urobená aj táto väža, normálne ako na rally motorke, to plexi je tak ďaleko a v takej akurátnej výške, že jednoducho absolútne jazdcovi neprekáža, keď stojím v stupačkách a sa nahnem na toto predné koleso. Niekde v tomto priestore mám hlavu úplne bez problémov. To plexi proste jazdcovi nezavádza. Je to postavené ergonomicky vynikajúco ako rally motorka. Trakčná kontrola nie je, takže vynikajúco, netreba nič vypínať. A perfektné, krásne
drifty sa s tou motorkou dajú robiť. Čo treba vypínať je ABS-ko a tu je trošku problém, a malé sklamanie. Ovláda sa to takým točivým ovládačom na pravej rukovete, ktorý navyše má funkciu, keď sa potvrdzuje, že sa stláča. ABS-ko na nešťastie urobili tak, že sa vypne, aj keď vypnete, teda keď si vypnete ABS-ko, tak ako je bežné, keď sa vypne kľúčik, tak sa ABS automaticky zapína, ale navyše na Tenerke spravili nie veľmi šťastne, že sa zapína, aj keď chcipnete motor chcípakom. Takže to ABS-ko treba vypínať alebo prepínať non-stop a robí sa to cez to menu, dlhým stlačením voiznu, nalistovať ABS-ko, vybrať si jednu z tých troch možností, teda zapnuté ABS-ko vypnuté na zadnom kolese alebo komplet vypnuté, čo je super vec. A zasa podržaním potvrdiť a dá sa to urobiť samozrejme len keď stojíte. Takže zasa sme sa rozprávali s chlapmi z Yamahy a hovorili, že vlastne ide tu o bezpečnosť a že vlastne nechcú riskovať, že niekto si to vypne, zabudne na to, sadne na motorku a potom prebrzdí hneď prvú zakrutu alebo niečo také. Na ten chcipak by to sa fakt nemuselo znovu zapínať, to je podľa mňa neveľmi šťastné riešenie. My sme s tým vybabrali a zistili sme, že pokiaľ na motorke necháme kvalt, jednotku alebo dvojku, a napríklad ju chcipneme vyklopením bočáku alebo ju chcipneme cez spojku na mieste, tak tá elektronika ostáva tak, ako je. A potom sme to využívali celý deň. Ďalší problém bol s tým, že tento rotačný ovládač, neviem, či prostredníctvom prachu, ktorý sa do neho dostane, tak sa stalo a aj na tomto kúse, kde to mám, začal blbnúť a nešlo vlastne potvrdiť. Takže toto je fakt akože vynikajúco postavená motorka s minimum elektroniky a tá jediná vec, ktorá tam je a ktorú chceme vypínať, tak sa ovláda nie veľmi šťastným ovládačom a ešte to začne blbnúť, tak si myslím, že to bude problém. A toto je asi jediné minus, ktoré tu nájdem. Inak, čo sa týka prístrojovky, viete si tam prepnúť tri také zobrazenia. Explorer a Street sú Explorer na cestovanie, Street je na jazdu po ceste, povedzme. Ale podstatné, že tam je aj Rally Mode a potom máte normálne dva veľké Tripmastere. A takýmito tlačítkovými ovládačmi na ľavej rukoveti si viete vybrať, ktorý trip, viete si ho nulovať a viete si dokonca aj robiť korekcie plus minus. Pre bežných ľudí možno ani nevedia, prečo o tom hovorím, ale je to normálne typický Rally Tripmaster, takže s veľkými číslami a vedeli by ste to využiť teda na navigáciu na nejaké rally. Trošku je problém, že tá prístrojovka je orientovaná vyslovene na jazdca, keď sedí, keď ste v stupačkách, nie je na ňu dobre vidieť, čiže to by bolo treba prepracovať. Ale je fajn, keď už tu tie prístrojovky takéto elektronické sú a vlastne máme ten TFT-čkový displej, kde sa dá oprogramovať hocičo, že to tam pridali a že dali vlastne ten rally feeling tej motorke. No a máme teda ABS-ko konečne vypnuté, máme ho vypnuté celý deň a môžeme ísť jazdiť. So mnou tu dnes bol aj Vláďa Novotný z motorkáži CZ. Vynikajúco sme si zajazdili, dlhé roky sa poznáme a takéto akcie milujeme a takéto motorky milujeme. Párkrát sme si nechali odísť jazdcov, natáčali sme sa navzájom. Ja si myslím, že to budú perfektné závery, kde uvidíte, ako sme jazdili. Neuveriteľne ľahko sa Tenerka ovláda. Dokázal by som podobné veci, ako sme jazdili včera, odjazdiť na ktoromkoľvek cestovnom endure, ale musím povedať, že na Tenerke sa to deje úplne najľahšie a úplne nejakým prirodzeným spôsobom. Krásny rozbeh, prekvaltovanie 1, 2, 3, 4 a potom idete do zákruty. Podradenie krásne ide zadok hneď do šmiku. Pokiaľ som sa pýtal, antihop to nemá, takže proste tá kompresia tam je dostatočná na to, aby ten zadok šmíkal, prípadne si pomôže trochu zadnou brzdou a krásne sa tá motorka klže driftom do tej záchruty a potom už len naložiť plyn a krásne mastite vonku z tej záchruty. A toto nie že jedna, proste že všetky a proste že celý deň. Tá motorka pláva na tých štrkoch kameňoch, po ktorých sme jazdili, ale vynikajúco si to ako jazdec užívate a my s Vláďom sme proste natáčali z jednej motorky toho druhého jazdca, či vpredu, či zozadu. A vynikajúco sme si to užívali a všetko v 100% kontrole. Nebolo to z našej strany ani jedna nejaká tam krízovka a uvidíte to sami, že to bola naozaj že šupa. V tomto smere musím povedať, že naozaj jedna z najlepších rally alebo teda cestovných endur zameraných do terénu. Hovoril som to už aj pri malej Tenerke, tých motoriek, ktoré ja mám na tom takom offroadovom dobrom piedestáli, nie je zas až tak veľa. Tenerka bola vždycky super v tom, že bola aj cenovo dostupná, takže tí jazdci
s tými motorkami naozaj v tom teréne jazdia. Je iné dať 20, 30 tisíc, 20, 25 za nejakú novú, veľkú 1200 kubíkovú a viac motorku a potom tí mnohí ľudia aj kvôli tej cene proste s tými motorkami do terénu nejdu. Pre mňa perfektný deň včera, perfektná motorka naozaj, až na to ABS-ko vlastne totálne bez chyby. Podľa mňa je stabilnejšia a lepšia ako základná verzia. Nádrže mi absolútne neprekážajú a čo je najlepšie, je proste ten podvozok. Za celý deň som ho nenachytal na hruškách, žiadne dorazy ani nič a v tom prachu, čo sme jazdili častokrát, som vletel do nejakého veľkého rigola, sem tam boli veľké skaly, čo to pochytal, tlmič riadenia a ten podvozok proste zožral absolútne všetko. A ako vravím, pri tej jazde v tom enormnom prachu musíte začať extrémne veriť tomu, že ten podvozok je dobrý a toto sa tu podarilo. Klobúk dole, Yamaha dokázala z Tenerky spraviť ešte o level väčšiu motorku. Mnohí ľudia si želali práve väčšiu nádrž kvôli dojazdu a napríklad aj tú farebnú prístrojku, takže ju tu majú. Pre mňa najlepším lákadlom je podvozok a povedzme, že tlmič riadenia a tieto ostatné detaily a celková tá ergonomia a rozdelenie hmotnosti tejto motorky, ktorá je lepšie alebo agresívnejšie na tú rýchlu šotolinovú jazdu ako na základnej verzii. No a teraz sa dostaneme k tomu kameňu úrazu. Samozrejme, že World Rate stojí viac. Kým základná Tenere sa pohybuje dnes okolo 10 tisíc a nejaké drobné, tak za World Rate si musíte priplatiť 2400 eur. Málo, veľa, za 2400 eur sa dá urobiť jedna veľká cesta, ale na druhej strane si myslím, že to stojí za to. Pre mňa, ako som povedal, asi by som, keď som sem šiel, myslel som si, že to bude fajn, motorka, ale asi by som ostal pri základnej verzii, aj kvôli tomu rozdielu ceny, ale musím uznať, že hlavne teda ten podvozok stojí za tie peniaze a tá nádrž, keďže mi absolútne neprekáža, tak by som ju chcel rovnako. Toľko teda za mňa o jednom vynikajúcom dni v sedle vynikajúcej motorky. Viem, že to hodne preháňam a hodne chválim, ale musím vám povedať, že neskutočne dobre sme si včera zajazdili a práve preto sú tie dojmy také. Veľmi pekne chcem poďakovať Yamahe, Motor Europe, aj Yamahe Česko a Slovensko za to, že ma sem pozvali a že som si mohol túto motorku vyskúšať a nielenže vyskúšať, ale v takýchto parádnych španielských rally podmienkach, povedal by som, krásne terény sme prešli a pripravili pre nás vynikajúci event. Takže ďakujem za to. No a samozrejme, ako vždy, ďakujem vám za to, že sledujete Motorrad.sk, že sledujete náš YouTube-ový kanál, že máte radi motorky tak ako my a že sledujete to, čo my pre vás tvoríme. Tak vám za to ďakujem a vidíme sa na cestách, necestách a na rally, pretekoch, kdekoľvek. Majte sa pekne, pozdravia Závia. Čauko!